dokumentis, prísne tajnes, mamas pochádza z Galantis a z tatos Buenos Aires, ale Signor Ježiš Kristus nemá familiu zistus, bez toho zrodného zlistus. Teraz to bolo. Tam to sa aj premieta. Ale že hudba, že nie taká, ako rád počúva. Tam je taká melancholická hudba. Zaspievajte, aké je tam hudba. Zaspievajte, to niektorých naláka na to. Nie, no vidíš, že nie. No ne, zaspievajte, možno sa naláka. Jednu dajte takú najsnahejšiu. Nie, no tak ja túto, že a raz príde Pán a každý pozná, že len on tú moc má, život večný vráti nám. Raz príde Pán a každé koleno sa zohne, keď nás Stvoriteľ Pán príde. Pripravme cestu Pánovi, pripravme srdcie Pánovi. Nie, ja nepáčim, to je tráva. Nie, to je tráva. Není, to má cigareta. Tam máš trávu. To už je moje, ale toto vám dáva. Radšej nie. Ja nie som ináč ambulantný. Nie. No občas si zaholíš, môže? Nie. Kto ste uľúci s nami? Máme tam. Nie, ja Si nie. stáčali bondu a ole. Že, takú, že. No zaspievajte. Ešte raz túto, že. Najradšej zo všetkých zblúdenú ovečku má rád Pán. Náručiu berie, do košiara nesie on sám. Cestou jej spieva prekrásnu pieseň. Aké to bude nádherné, keď všetci spolu v nebi budeme. Tam už niet viac starostí, tam už niet bolesti, len radosť večná, kde král je Ježíš. Jeho meno slávme, pred ním sa pokloňme, veď niet Boha ako on, len on sám jediný, tú slávu večnú má, len on sám, Boh je náš spravodlivý. Tak už viac nehľadaj, miluj a pomáhaj, v láske je ukrytý kľúč k večnému šťastiu. Ide vám to teda, ide. Ďaká Bohu. Ďaká Bohu. Ďakujem Bohu. Bude táto, že? Čo? Bude táto. No, teda. Hip-hopovú verziu. My sme tá mládež Ježišová, my máme v nebi Boha Otca. Mocný je Pán, zázrakov pozná na milión a vráti sa k nám a srdce láskou uzdraví nám. A nebude viac a podsvetia, všetko obnoví, nové srdce lásky dobré dá. Každý bude mať každého rád. A to bylo 5 eur. Povedz si amen, nech sa stane. Amen. Amen. Lež sa aj záchrán nás. Ja mám 5 eur, som to vrtel. On vie dobre spievať, zaspievajte si. Ja už som dal korunu. Aj vy viete, len sa Ale neviem. chcete. Proti nechceniu nie lieku. Proti chceniu diabol nemá moc. Neviem, zavolám. Nebo, chodili to praško, zaspievanie. To má asi málo. Dobre. Tak dojde so mnou hore. Tam hore. Tam spievaj. No širčivý, Lepšie 100-krát kostol ako raz hospodin. To sa dá? Prečo chodíte do kostola? Čo tam nalieva? Lebo tam je Boh, kde je Boh, tam je jeho moc, jeho sláva, jeho dobrota. Kde dvaja sú zídení v jeho mene, tam on je prítomný. No. Tak ďakujem za vypočutie. Ale ešte jednu dajte. Aj 4. Ale inú. Ale hip-hopovú verziu, viete. Boh vie všetko, tak poprosme Pána. Prosíme, poď. Poprosím.
Maj účasť na Božích veciach, maj účasť na jeho sláve. Zvelebuj Pána dnes i zajtra, nech sláva jeho na nás sa zjaví. Buď Bože nám milostivý, veď len Ty sám tú moc máš. Dobré dary daj nám, nechaj z našich srdc láska vyžaruje. To sa nerimovalo. To sa nemusí rimovať. Tak nech vás Pán Boh posilní na srdci dobrých slova. Dávam vitamín C, radšej. Lepšie, keď milosťou sa ti srdce posilní. Ako Vitamín C. Tak ďakujem vám. Aj peniaze si zoberte. Peniaze? Pán Boh za to. Aj tam máte korunu. Tam mám aj český. Ja som pohodnú z Alpu. A Junka kývati. Ej, píči to.